Rodičia a príbuzní nezvestného novinára Pala Rýpala, rodáka z Rajca, žiadajú o pomoc pri pátraní. 39-ročný Palo Rýpal je nezvestný od 22. apríla 2008, kedy ho naposledy videla majiteľka bytu v Bratislave Ružínove na Rezedovej ulici číslo 8, v ktorom dočasne býval. V tomto byte nechal odkaz, čo majú urobiť s jeho osobnými vecami. So sebou si zobral doklady, notebook, fotoaparát, mobil a finančnú hotovosť. Od odchodu z bytu vo večerných hodinách 22. apríla o Palovi nikto nič nevie. Pretože je známy nekonvenčným spôsobom života, jeho zmiznutie zo začiatku nikto nebral vážne. Na mobil sa mu nedalo dovolať už na druhý deň. Neodpovedá ani na maily, ani na výzvy z médií. Palo ako novinár sa zaoberal odhaľovaním zločinu a kriminality, pracoval pre viaceré médiá a vystavoval sa naozaj nebezpečným situáciám. Je zhruba 180 cm vysoký, má modré oči, hnedé prešedivelé vlasy, ostrihané na krátko. Poznávacím znamením môže byť výrazný zlomený nos, zlomený horný predný zub, znamienko na ľavej strane krku a rečová vada sykavky. Rodina prosí o akékoľvek informácie o pohybe tohto novinára na telefónnom čísle 158 alebo na anonymnom čísle telefónu 0905 183 367, prípadne na mailovej adrese ripalpalo@az.sk. Prosíme o podanie aj zdanlivo nedôležitých informácií, ktoré môžu napomôcť pri hľadaní nezvestnej osoby.